Vítám iOS Roomu na Entercamp. Já myslím, že já nemusím představovat úspěšný keynote, takže mu rovnou dám slovo. Ďakujem. Pekný deň prajem. Ja som si dnes pripravil takú prezentáciu o animáciách na iOS, pretože si myslím, že práve animácie sú tá vec, ktorá je strašne zásadná pre celý iPhone ako taký. Si pamätám vlastne, keď som videl prvýkrát tú prezentáciu Steva Jobsa, keď ukazoval prvý iPhone a stačilo v podstate, že chytil ho do ruky, mal tam nejakú tabuľku a len swipeol po nej a celé publikum bolo z toho strašne odrovnané vtedy. Tak vtedy som si uvedomil, to je vec, ktorá je strašne inovatívna, strašne super a bude určovať trendy na najbližšej budúcnosti. Animácie nie sú len peknou vecou, ktorá robí nejaký ten cool efekt, ale je to aj niečo, čo nám dáva určitý kontext. Čiže keď máme nejakú obrazovku a niečo na ňu priletí zľava, rozumieme tomu nejakým spôsobom, zase keď to odletí doprava, chápeme to ináč. Napríklad, keď zobrazujeme nejaké view controllery na seba, čo bol niekedy modálny kontroler, teraz sa to volá present view controller, a dismiss view controller, tak jednoznačne chápeme, čo sa deje, jak sa ukladajú na seba tie okná. Dnes budem hovoriť v podstate o všetkých druhoch animáciách, a akože o všetkých, ktorých by som chcel povedať, ktoré máme na iOS. Začneme nejakým tým UI-kitom. Povieme si niečo o Core Animation a nakoniec vlastne zideme až úplne dole k OpenGL. O Core Graphics sa baviť nebudeme a k hardwareu sa na iPhone asi nedostaneme. Takže asi tak. Takže UI-kit. Čo to je ten UI-kit? To je ten framework, ktorý je úplne na najvyššej vrstve a jeho základným prvkom sú tzv. UI views a hierarchia s nimi spojená. Typická aplikácia má v tom roote nejaké to UI window, čo je na iOS na rozdiel od Macu tiež UI view a je to nejaký objekt, ktorý určitým spôsobom reprezentuje view v model view controller hierarchii. Čiže chápeme ho ako niečo, čo sa dokáže nejakým spôsobom vykresliť a zobrazuje ten obsah. Tá hierarchia je jasná a myslím, že úplne každý pozná, čiže nejaké view môže mať svoje subviews a tak ďalej a tak ďalej. A teraz, ako urobiť absolútne primitívnu animáciu v UI-kite? Tak my máme, vlastne animácia, čo to je? To je len v podstate nejaké množstvo nejakých frameov, ktoré sa v nejakej frekvencii zobrazujú. Čiže v tomto prípade vidíme takúto loptičku, čo skáče. A ako by sme urobili toto, čo najjednoduchšie na iOS? Tak úplne ten najprimitívnejší spôsob, ktorý tam máme, je samotné UI Image View, čo asi málo kto používa, ale on má v sebe vlastne tieto možnosti, čiže zobraziť jednoduchú animáciu s danými obrázkami, čiže sa to tam nahádže a môžeme dať Start Animation, Stop Animation. Veľká nevýhoda toho je, že v podstate táto animácia sa nedá nejak pauznúť a vždy, keď dáme Start Animation, začíname od frameu 0, čo je relatívne zásadne odmedzujúce a v podstate sa to nedá úplne použiť na skoro nič. Ja neviem, použil to niekto v nejakej aplikácii niekedy? Nie. Super, tak môžeme teraz sa vám to hodiť. Druhá vec, ktorá je oveľa bežnejšia, by sa dalo povedať, že najviac, je animovanie samotných properties v UI view. Tam je tých properties veľa, čiže napríklad frame bounce, center, transform a tak ďalej a tak ďalej. A všetky tieto properties sa dajú animovať veľmi jednoducho. Čo si však treba uvedomiť, je vzťah frame bounce, center a transform. Keď my napríklad zmeníme ten transform, tak frame sa stane úplne invalidnou vecou. Čiže v podstate ten obsah, ktorý tam je nejakým spôsobom nedefinovaný, aj keď v praxi sa to nie je až také úplne hrozné a dá sa z toho niečo vyčítať, ale v skutočnosti, aspoň podľa aj dokumentácie frame už v podstate potom nemáte používať a treba používať len bounce a center. Zase center sám o sebe je veľmi nešťastná vec pri UI view. Ja to nemám príliš rád, pretože ak máte UI view spanning, čiže subím počtom pixelov, keď to hovorím správne, a nastavíte si center na nejaké celočíselnú hodnotu, tak všetky
všetky vlastne body toho sú interpolované a dostanete nejaký taký rozmazaný obrázok. Si pamätám, že na prvej aplikácii, na ktorej som pracoval, som sa s týmto babral asi 2 dní, kým som na to prišiel, čo sa vlastne deje. A teraz teda ako robiť tie animácie? Tak úplne, každý úplne pozná určite tieto 3 metódy, strašne primitívne, v ktorých môžete vlastne meniť tieto property, za oni sa animujú, to vie úplne každý. Čiže v podstate, keď v takejto metóde nastavíme alfa kanál na 0 z jednotky, tak presne za 1 sekundu sa fade outne takto môj psík. Fade outol sa? Áno, presne 10 sekúnd. Čo je však zaujímavejšie, a otázka je, čo sa stane, keď urobíme toto. Vie niekto na to odpoveď? Ako, dalo by sa z aké farby na... Z modrej na červenú? Nie. Z čiernej na modrú preblikne. Nie, ani to nie. Ani to nie. Tak, super, aspoň dáte, nikto nevie. Som sa dal. To je v podstate to je taká vec, že v podstate kým beží tá predchádzajúca animácia a vy zadáte novú nejakú property, ak mimo tú animáciu, tak tá animácia bude pokračovať k tomu novému bodu z toho miesta, kde ste práve to pridali. Čiže v tomto prípade my sme mali black color, zadali sme animáciu na red color, ale hneď sme povedali, že nie, my chceme ísť do blue color. Takže tá animácia normálne beží z black na blue. Úplne krásne, ako ste nastavili v tom vlastne, v tom animation bloku, keby ste tam napísali blue. To je, mám tam chybu? Nie? Čo je ešte zaujímavejšie pre takýto, možno si pamätáte, keď Apple uviedol bloky do praxe, tak sa v podstate táto prvý typ animácie stal takmer nepoužiteľný. Vie mi povedať niekto prečo? Používali ste v iOS 4 takýto typ animácie? Ja napríklad som ho nepoužil nikdy. Pretože v iOS 4 bola taká super vec, že keď ste urobili takto animáciu, tak sa zablokoval user interaction pre všetky views v celej aplikácii, čiže ste nemohli na nič tapovať. Keby ste si urobili niekde tam nejakú animáciu, že niečo priateľ zdáva hore doprava a tú sekundu sa nedalo vôbec v tej aplikácii nič robiť, aj keď leželo tam nejaké polpixelové view. Našťastie v iOS 5 sa toto chovanie zmenilo a v podstate už je tá user interaction disablovaná pre to jedno samotné view, čo už tým pádom sa stáva táto metóda relatívne použiteľná. Doteraz sme interpolovali v podstate vlastne tento základný systém animácie je v podstate nejakým spôsobom interpolovaný z jedného bodu do druhého. Čiže keď sme dali to opacity, nastavili sme, tak videli sme, že sa to nejakým spôsobom menilo. Mení sa to defaultne tzv. Is in, is out, čiže to pomaličky začne a potom to nejak pomaličky skončí, keď sa nemení. A my máme v podstate 4 možnosti, ako to zmeniť. Is in, is out, čo to tam je? Is in, is out, a lineár, jasne. Čiže v podstate tieto 4 veci. A najbežnejším je ten is in, is out, samozrejme. Is in, out, tak, už som sa tu riadne zamotal. A to je vec, ktorá je úplne bežná a každý ju používa. Čo je však zaujímavejšie, sú ďalšie parametre, ktoré môžeme nastaviť. Oni sú tak ako nejakým spôsobom zdokumentované, ale nie je to úplne jasné vždycky. Napríklad UI View Animation Option Layout Subviews. Ja by som si myslel, že sa má nejakým spôsobom zavolať Layout Subviews, ale som to skúšal asi 100-krát na rôznych metódach a to Layout Subviews sa volá furt rovnako, bez ohľadu na to, že čo tam nastaví. Tak tu budem konkrétne rád, keď niekto za mňa príde po prednáške, alebo teraz povie, v čom je tento parameter zaujímavý. Pre obyčajné animácie, nemyslím teraz nejaké transakčné, či transičné. Ale user interaction je jasný, čiže ten problém, ktorý bol v iOS 4, sme museli riešiť tým, že sme vždy zavolali allow user interaction. Begin from current state, to samozrejme je úplne jasné. A
Ale čo je zaujímavejšie zase, je repeat auto-reverse. To je vec, ktorú si poviete, dobre, tak chcem urobiť animáčku, kde niečo letí doprava a vráti sa naspäť. Tak poviete, super, dám tam auto-reverse a ono sa čo stane. V simulátore to pôjde akože dobre, na device to nejak divne preblikne a potom zistíte, že v dokumentácii je niekde napísané, že auto-reverse sa dá používať iba s repeatom. Hej. Čiže keď nastavíte auto-reverse, vždy musí byť nastavený aj repeat. Override inherited duration a override inherited cure. To sú také tie málo používané veci, kedy sa vlastne tá duration berie z toho, ktorá sa práve že berie z toho, keď je to nejakým spôsobom, jak sa to povie, nested, sebevnorené animácie. Čo sú pre nás ale veľmi zaujímavé veci, v iOS sú tzv. Transition. Keď prechádzame z jedného okna na druhú, to vidíme v podstate stále. A UI nám ukazuje, že to môžeme robiť úplne jednoducho a tento úplne základný systém, kde máme container view a v ňom robíme nejakú zmenu a nejak sa to stane. Čo je však pre nás veľmi zaujímavé, je, že toto je relatívne rýchla vec, aj keď máte strašne veľa views na tej obrazovke. Pretože defaultne sa tie obidve views vyrenderujú a v podstate sa pracuje s tými imidžami. Čo je super fajn, pretože keď máte fakt ako nejaké strašne komplikované scény a potrebujete sa dostať len z jednej na druhú, tak by vám to nejakým spôsobom mohlo sekať, ale keď použijete toto, tak ste v podstate úplne vysmiatí a je to krásne. Ale na čo si musíte dať pozor? Tu sú samozrejme vypísané všetky typy, ako sa dá prejsť z jednej scény, z jedného toho view na druhú, ale úplne dole, druhé zo spodu, ako vidíte, je Allow Animated Content. To je tá vec, ktorá vám môže spôsobiť to, že sa to práve do toho obrázku nevyrenderuje a bude to pomalé. Keď to zapnete, ale zase môžete animovať jednotlivé nejaké tam views, ktoré by sa menili počas samotnej tej transition. Ešte tu mám tu ešte high transition views. No tak to je vec, keď robíte ten transition medzi dvoma views, tak defaultne sa ten pôvodný view vezme preč a strčí sa tam ten nový. Čiže add sublayer a remove from superview, add subview a remove from superview a takýmto spôsobom urobíte to, že sa len zavolá hidden yes a hidden no na rôzne tieto. Tu mám takúto animáčku, kde takto pekne tapujete a lietajú takéto notičky. Ešte raz to ukážem, lebo je to strašne cool. Tu máme v tej novej aplikácii. Ako urobiť toto sem? Toto je strašne jednoduché v podstate. Odkedy máme k dispozícii bloky, stratil sa nám taký ten ostych používať animácie, také tie jednorázové, že vytvorím nejaké view, niekde odletí a je to v pohode, pretože predtým sme museli nastavať delegátov a riešiť nejaké hlúposti. Bolo to strašne nepríjemné. Teraz môžeme urobiť jednoducho takýto kus kódu, čiže vezme sa nejaké view, vytvorí sa z nejakého obrázka, nastaví sa jeho pozícia, nejaká transformácia a potom sa niekde pošle do prdele a nakoniec sa odstráni z toho super, čo je úplne krásne. A jediný problém môže nastať vtedy, keď trošku premýšľate nad tým parametrom finished. Niekedy som si hral, že niekedy som použil, že mala byť tá animácia finished, takže už je hotová. Že až vtedy odstrániť. Lenže ono finished nemusí byť z viacerých dôvodov, aj z takých, ktoré by vás nenapadli, napríklad to, že užívateľ tú aplikáciu vypne do pozadia alebo také hlúposti a vtedy sa to môže celé rozpadnúť, takže tam len pozor na to, ako s tým finishom pracujete. Tu mám ďalšiu animáciu, budem veľa ukazovať túto aplikáciu teraz. Áno, tu som tapoval na Petra Rajčala a videli ste, ako pekne to lietalo zľava doprava, ešte raz to ukážem. Zľava doprava to lieta. Tak toto je typický príklad, kedy by ste si povedali, tak použijem na tom view ten auto reverse. A práve tu ho nesmiete použiť, takže musíte byť opatrní a použiť v podstate, neviem, či som tu uvedol vôbec dobrý kód. Ja som tie slajdy robil teraz v noci, takže úplne si nesmím si, čo tam je. Aha, to mi povie, ktorá je to animácia, schválne. Takže to je polovica tej animácie.
polovica, samozrejme, kde sa zatlačilo to tlačítko ako do tej hĺbky. Čo je zaujímavé, že tu v tomto prípade nemeníme property, o ktorých som vravel, že sú animovateľné z toho UI view. Meníme nejaký parameter v layer a nejaký iný transform. O tom sme sa nebavili, že by mal byť nejak animovateľný. Ale on aj predsa je, aj keď to Apple nikde o tom nehovorí. Čo je však zaujímavé, možno nie každý z vás pozná, na druhom riadku transform M34 nastavujeme nejakú zvláštnu hodnotu -1 lomené 120. Čo nám vlastne umožňuje tú 3D perspektívu. Neviem, či si to tam zachytili, ešte raz to spravím. Toto nie je ono. Teraz keď tapneme na tú druhú, videli ste, ako to šlo do hĺbky, takže sme videli, jak sa to zakrývilo. Tak to spôsobilo to M34. Keby sme M34 nastavili na nič, tak by to v podstate nefungovalo úplne ináč. Toto sú animácie jednoduché v UI. S tými pracuje takmer každý. Ale čo je ešte zaujímavejšie, je tzv. Ja to nazývam hackovanie UI scroll view, keď využívame to, že UI scroll view má nejaké kinetické vlastnosti, nejakým spôsobom sa hýbe a my na to nejakým spôsobom nalepíme niečo úplne iné. To sa dá využiť až úplne do extrémov, keď využívame len to, že sa nám stále volá layout sa view z toho samotného UI scroll view a to sa volá stále sa volá aj scroll view did scroll od delegáta toho scroll view. Čiže my môžeme do týchto dvoch metód, ktoré sa volajú v identických prípadoch, čiže keď scrollujeme stále, každý jeden frame sa zavolajú, môžeme vložiť rôzne halušky, ktoré nejakým spôsobom urobia úplne nové veci. Napríklad úplne typická vec, ktorá sa relatívne dosť používa, v Magii OTV som spravil to, že keď posúvam doľava, tak ten ľavý panel sa nejakým spôsobom zasúva a vysúva. To je v podstate len tým, že v tom layout sa views sa nejakým spôsobom setuje ten offset. Čo je oveľa zaujímavejšie, je, vidíte v tejto novej aplikácii, jak dole sa transformujú tie bunky. Že sa nejakým takým 3D efektom, ešte raz to pustím, takým nejakým 3D efektom otáčajú. Tak to je strašne jednoduché, nám stačí zistiť, jak je ten offset tej tabulky, kde sa nachádza práve tá bunka, ale na základe toho to celé nejakým spôsobom natočí. Zase nastavíme v tom CA transform, v tom layer transform nastavíme ten M34 parameter na nejakú hodnotu -1 na 120, aby sme tam mali tú 3D perspektívu, aby to nejakým spôsobom vyzeralo. Teraz prejdeme na tie core animation, ktoré sú niekde pod tým UI kitom. Tie nám dávajú oveľa väčšie možnosti, ale sú oveľa nepríjemnejšie na programovanie. Nie až tak zásadne, ale v podstate každé UI view má pod sebou nejakým spôsobom zapečený CA layer. Čo to je CA layer? Tak keď sa pozrieme, jak som hovoril, UI views sú model view controllery, práve tie views, ktoré zobrazujú obsah, tak čo by mal byť ten CA layer teraz? Čo vás napadne, keď sa povie CA layer? Čo to bude? Bude to zase niečo, čo zobrazuje obsah? Ono je to paradoxne niečo úplne iné. CA layer je v podstate model, čo je relatívne prekvapivé, ale je to model a to kvôli tomu, že on sám sa vôbec nejakým spôsobom nekreslí. On len poskytuje nejaké informácie a kreslí sa až nejakými ďalšími krokmi. A v skutočnosti stále v tom iOS máme k dispozícii také tri stromy layerov. Na ľavej strane je ten strom, ktorý je pod tými views, alebo keď nepoužívame vôbec views, tak je úplne ako len sám o sebe. V strede vidíme nejaký tzv. presentation tree. To je strom tých layerov s hodnotami, ktoré sa podobajú tým, ktoré sa vykresľujú. Ako nie je to úplne jednak jednej, nemusí to byť úplne presne to isté. A vpravo vidíme ten strom, ktorý je skrytý pred nami, ku ktorému nemôžeme vôbec pristupovať. A to je ten, ktorý sa vykresľuje priamo na obrazovku. Takže CA layer je ten model, ktorý je úplne vľavo. Čo sa stane, ale keď my tomu CA layeru nastavíme nejaký parameter, čiže opacity 0 napríklad. Človek by normálne očakal, že sa nestane nič, len že to zmizne,
Lenže ono sa stane to, že to normálne ako urobí sa fade out vlastne. Tak ako sme si ukazovali v tom prvom. Čo to znamená? iOS, samotný Core Animation, podporuje tzv. Implicitné animácie, čo je relatívne na prvý pohľad veľmi pekná vec, že nastaví nejaký parameter a automaticky sa mi animuje, ale čo to je v praxi, jak to funguje? Ešte máme tu takú vec, že CA transaction, ktorú môžeme zmeniť tú rýchlosť. A čo to je ešte tá CA transaction? To je ako zrazu pár vecí, ktoré nedávajú vôbec zmysel. Tak CA transaction je niečo, nejaký objekt, ktorý určitým spôsobom zhlukuje tie jednotlivé zmeny a on sa naplánuje tak, že vy vlastne zavoláte CA transaction, ten set animation duration, som nastavil nejakú dĺžku trvania, to sa tam niekde len nastaví. Tým, že som nastavil layer opacity na 0, sa stanú ďalšie zaujímavé veci. A teraz v ďalšom run loope, čiže v ďalšom kroku toho run loopu, sa commitne tá transaction a to nám spôsobí to, že sa dokáže potom vykresliť ten, keď sa vrátim naspäť, ten presentation layer, ten presentation tree do toho render tree. Ono je to také trošku zapeklité. Nechcem sa do toho moc zamotávať. Tak, pardon. Čo je však výhodné je, že my keď máme takúto jednoduchú animáciu, môžeme veľmi ľahko zistiť, že skončila, podobne ako keď sme používali UI views. Existuje to tzv. Set completion block. Ale čo je zásadné, my musíme ten set completion block nastaviť predtým, ako urobíme zmenu na tej property. Môžeme to urobiť potom. Pretože keď sme to urobili potom, zavolal by sa ten blok s predtým, ktorý bol prázdny, čiže nič by sa nám nestalo. Teraz nastáva otázka, ako spraviť to, keď máme už len layere, ako nastaviť pozíciu, aby sa zmenila sama a neanimovalo sa. Nevždy chceme, aby sa to animovalo. Napríklad, keď chytíme nejakú layeru prstom a chceme uťahnuť po obrazovke, tak chceme, aby išla spolu s tým prstom a nie s nejakým oneskorením. Tak môžeme nastaviť dočasne set disable actions na yes. A teraz prichádza ďalšia otázka, čo je to ten action. To je ako, ja keď som sa na to prvýkrát pozrel, mal som totálny OK. Mám tu nejaké transakčny, mám tu nejaké layery, mám tu nejaké animations a mám tu ešte nejaké akcie. Akcia je vec, ktorá je vyvolávaná nejakým eventom. Čiže my keď sme nastavili property na tom CA layeri, zavolala sa metóda action for key. Action for key vráti nejaký CA action. V tomto prípade je veľmi častokrát CA action nie je objekt, CA action protokol je nejaký protokol, ktorý implementuje v tomto prípade veľmi častokrát CA animation. A teraz, čo ten protokol má? On má v sebe nejakú takéto vec, ktorá sa zavolá potom. A čo to znamená? CA animation počas tohto volania urobí asi to, že sa sama pridá ako animácia do toho layera. A teraz, keď pracujete s views a máte tam layere a niekto z vás skúšal práve implicitné animácie, čo sa stalo, keď ste nastavili nejakú hodnotu? Neanimovala sa, hej? A prečo sa neanimovala? To je jednoduché, pretože je to ešte 100 spôsobov, ako sa tie actiony dajú preťažiť. Napríklad action for key sa zavolá a teraz sú 4 kroky. V prvom kroku sa zisťuje, že či je tam nejaký delegát, ktorý môže vrátiť tú akciu. Ak vráti nil, to znamená, že sa má pokračovať ďalej v tej situácii a hľadať sa ďalej. Keď vráti nejakú animáciu, tak ju vrátil, či akciu, pardon. Ak vráti ns 0, to znamená to, že nechceme žiadne animácie. Potom je tu druhý krok, kedy sa hľadá tá akcia player actions. V ďalšom kroku sa hľadá flyer style, čo je nejaký dictionary, kde môžu byť zase akcie. A v poslednom kroku sa to hľadá v nejakých default action for key, práve toho CLL. Je to také trošku OK. A práve UI view niekde v tomto 4 krokov to zablokuje a vráti nič. Čiže vy keď nastavujete parametre CLL, ktorý je zapečený práve pod UI views, tak sa neanimuje žiadnym implicitným spôsobom. CLR má kopec parametrov, ktoré môžeme animovať.
Na rozdiel od UI View, tam ich bolo pár, som mi ukázal, asi ich bolo 7. Tu ich je strašne veľa, ani ich tu všetky nevypíšem. Ale len tak zbežne, v podstate máme podobné možnosti ako pri tom UI View, čiže môžeme meniť pozíciu, scale a také veci. Čo je zaujímavejšie, tu sa pohybujeme v tzv. 2,5D priestore, čo v praxi znamená, že to vyzerá ako 3D, ale problém je v tom, ako sa to renderuje. Že sa to nerenderuje úplne takým 3D spôsobom. Čiže vy, ak urobíte príliš veľa 3D objektov, tak môžu tam nastať určité problémy. Toto sa nebudeme príliš púšťať, ale v praxi môžete rátať s tým, že v podstate fungujete v 3D priestore. Nastavujete do transformu normálnu 3D afínnu transformáciu, čiže normálnu maticu, ktorá to môže hociakým spôsobom otáčať. Čo je veľká výhoda layeru, je anchor point, ktorý je asi štvrtý zo spodu, keď tak pozerám. Anchor point hovorí o tom, okolo ktorého bodu sa tá transformácia celá odohráva. My sme mali, keď sme chceli otočiť view, dajme tomu okolo ľavého dolného rohu, tak to nebolo také jednoduché, ale tu máme to strašne ľahké. Nastavíme anchor point na ľavý dolný roh, čo je 0,1. Je dobré, 0,1, áno. A jednoducho urobíme tú transformáciu, nejakú rotačnú, dajme tomu, a celé sa to otočí okolo toho ľavého dolného rohu. Toto je veľmi výhodné v 3D tiež, keď chcete napríklad preklopiť nejak to view, tak strašne ľahko nastavíte ten anchor point a otačate to v tom 3D view. Čo je oveľa zaujímavejšie, je, že môžeme meniť aj také tie finesové vecičky ako corner radius, border width, border color a všetko toto je animovateľné, čiže všetko sa to môže nejakým spôsobom hýbať. Ale musíme si dať veľký pozor v tomto prípade na performance, pretože tu sa veľmi ľahko dostaneme na taký tenký ľad, že to začne byť strašne pomalé. Teraz mali sme implicitné animácie, čiže nastavili sme to, samo sa to spravilo nejakým spôsobom, ale my to chceme teraz, dajme tomu, kontrolovať. Chceme mať veľkú kontrolu, pretože predtým sme predsa robili tie UI views a už sme to nejakým spôsobom vedeli. Teraz ako to kontrolovať? Tak začiatok je basic animácia. To je úplne primitívna vec, kde začíname z nejakej hodnoty a ideme do nejakej hodnoty. Úplne všetko je podobné. Robert sa tu smeje. Neboj sa, príjemne na niečo ťažšie. Jo, no tak zatiaľ bolo všetko primitívne, ale ono príde niečo zaujímavejšie. V podstate tu sa prechádza len z jednej hodnoty na druhú. Čiže my nejakým spôsobom povieme, že si v tejto hodnote a pod tejto hodnote. Čo si však musíme všimnúť, v tomto prípade, keby sme urobili túto animáciu, ktorú tu vidíme, ona by prebehla, ale na konci by ostal ten stav, ktorý bol predtým. Čiže, keď tu dobre vidím, keď je to malé, nastavujem tam opacity, áno. Čiže objekt by mal byť na konci absolútne priesvitný. Ale čo sa stane? On ako fade outne a na konci znova ho vidím. Čiže ako keby som nič nezmenil. A prečo je to tak? Pretože tam máme tie layer 3, o ktorých som hovoril. Čiže máme tú modelovú, prezentačnú a renderingovú. Čiže vy ste zmenili len to, že ste strčili do tej prezentačnej nejakú animáciu, ktorá prebehla a keď skončila, ona sa odtiaľ odobrala a vrátilo sa to zase na model. Čiže sme naspäť a nič sa nestalo. Čo je samozrejme relatívne nežiadaný efekt, ktorý sa ľahko vyrieši tým, že na začiatku nastavíte ten cieľ. Čo je ako zaujímavé, pretože sa nastaví už predtým. Čiže ja poviem, že chcem ísť, že poď, nastav si to na 0 a teraz urob animáciu od 1 do 0. Teraz určite ste si všimli, že k tým parametrom nepristupujeme rovno, že nemôžeme napísať podobne ako v UI views do tých blokov, že nastavujeme nejaké hodnoty tým properties. To je kvôli tomu, že CA layer aj CA animation rozširuje keyvalue codingom prístup k určitým properties, a to preto, aby sme mohli jednoduchšie meniť určité hodnoty. Napríklad, samozrejme, každý vie, že vy nemôžete v Objective-C napísať my layer transform, čo tam je rotation, .x sa rovná 0. To nefunguje. Pretože ten property je samotný transform a to už je nejaká štruktúra ďalej a nedá sa to takýmto spôsobom nastavovať, čo je veľmi nepríjemné. Ale
Vďaka tomu keyword callingu môžete urobiť to, že napíšete to, čo je v voľnom riadku. Čiže priamo pristúpite. Díky moc. Priamo pristúpite k tej hodnote. Ten prístup k tým hodnotám je rozšírený na viacero vecí, ako je CG REST, CG Point. Všetko sa nastavuje v tomto prípade cez NS Value. A potom máme ešte CA Transform. A tam môžeme pristupovať úplne k jednotlivým zložkám, to sme už videli na predchádzajúcom príklade, čiže máme Rotation X, Rotation Y, Z, a tak ďalej. Čiže my môžeme nechať animovať jednotlivé tieto zložky. Teraz, keď beží animácia, aj UI animácia, dajme tomu, otázka je, ako ju vypnúť. Nad CLR existuje metóda Remove All Animations a Remove Animation for Key. A táto metóda efektívne odstráni z toho presentation layeru celú tú animáciu, alebo prípadne všetky tie animácie. Čo je veľmi dôležité, že toto sa používa aj pre odstraňovanie animácií vytvorených práve cez ten UI View Animate with Duration Options a tak ďalej. CA Animation má samozrejme delegáta, čo je ďalšia možnosť, ako zistiť, že animácia začala alebo skončila. Ale tu si musíme dať veľký pozor, pretože tu je veľká výnimka z memory managementu a delegát je v tomto prípade retainovaný ARC, čiže bude asi strong. Na čo musíte dbať, a aby ste si nevytvorili nejaký ten retain cyklus. To je len taká akože výstraha. Cez UI sme veľmi ľahko mohli urobiť oneskorený štart, že sme si povedali delay v tom volaní tej metódy a dali sme tam 0,5. Bolo to všetko krásne, ale ako to urobiť práve v tom CA Animation, tak tam to už nie je také jednoduché. Máme tam síce parameter, ktorý sa volá Begin Time, ale ten bohužiaľ nie je taký, aký by sa nám páčil, a teda nejaký relatívny voči tomu zavolaniu, ale my musíme zavolať nejaký absolútny čas, ktorý sa zisťuje takým nepekným volaním úplne tam hore. Ale teraz ešte jedna vec je tu strašne dôležitá v tomto kóde, bez ktorej by to vôbec nefungovalo a robilo by to úplne niečo iné. A to je predposledný riadok, na ktorom je práve napísané CA Fill Mode Backwards, čo hovorí o tom, že keby sme to tam nemali, všimnite si, na začiatku nastavíme opacity na 0 a potom ideme kam ideme. Ja to tu úplne nevidím v tom kóde. Pomôžte mi niekto. Aha, do 0 idem. Dobre, hovorím. Vidíš tam ešte from value. Aha, 0,5 do 0. Áno. Čiže táto animácia by sa mala zavolať o nejaký čas, konkrétne v tomto prípade sú to myslím 2 sekundy, áno, ale my sme už v prvom riadku nastavili ten model na 0. Čiže tá animácia ešte nebeží, není v tom presentation 3, ale my už sme nastavili na 0, čiže nám to zhasne a o 2 sekundy to začne fadeovať od 0,5 po 0. To je na figu, to sme nechceli. A práve ten fill mode hovorí o tom, že má natiahnuť ako keby tú animáciu aj do nekonečnej minulosti. Čiže v podstate, že má ignorovať, no v podstate sa natiahne tá animácia do nekonečnej minulosti s tým from value. Čiže máme ako keby 0,5 od vždy až po tie 2 sekundy a potom to ide do tej nule. CA Media Timing Protocol je protokol, ktorý je na CA Transaction aj CA Layer. A je to protokol, ktorý nám umožňuje nastavovať rôzne veci v tých animáciách. A to je práve ten begin time, repeat count, repeat duration a také veci podobné. Práve ten fill mode je práve tu. Treba si uvedomiť, že je v obidvoch veciach, aj v CA Layer, aj v CA Transaction, čiže to môžeme meniť v obidvoch. Podobne ako v UI Views, aj tu máme možnosť meniť spôsob, akým sa interpolujú hodnoty v čase. A zase tu máme lineár, is in, is out a is in out, čo nie je úplne nič prekvapivé. A teraz tie animácie samotné. Na začiatku sme mali basic animáciu,
To bolo len nejaké interpolácie z jedného bodu druhému. Ale čo ak by sme chceli takúto animáciu? Keď si všimnete, keď v tejto aplikácii, keď takto spadne to view, tak sa tak ako keby odrazí, tam vidíte také tri dopady. Tak toto sa v podstate nedá urobiť klasickými UI, no šlo by to, ale najľahší spôsob, ako to urobiť, je cez tzv. Keyframe animácie, kedy my môžeme nastaviť jednotlivé kroky a ako sa medzi nimi interpoluje. Aj časovo, aj bodovo. Čiže my povieme, chcem, aby to najprv bolo takto, po mne sa to otočí takto v takom čase, po mne sa to trošku odchýli takto a takto. A môžeme nastaviť všetky body medzi tým. No. A okrem toho CA Keyframe Animation dokáže robiť ešte ďalšie veci a to je, že môžeme sa hýbať po nejakej ceste. O tom ale tu dnes už hovoriť nebudem. Potom tu existuje tzv. CA Grouped Animation, ktorá nám dovoluje zabaliť viacero animácií do jednej. A na čo je to vlastne dobré? Ono v podstate skoro na nič. Jediné, na čo je to dobré, je v podstate to, keď chcete mať nejak spojené tie animácie, aby ste ich nejakým spôsobom ľahšie mohli odstrániť z tej, že ako jednoducho ich scancelovať, čiže nejak bežia a vy chcete práve túto skupinu zrušiť, tak aby ste nemuseli po jednom volať, tak si ich viete spojiť takto pekne do jednej. Ako urobiť pokračovanie animácie z konkrétneho stavu? Tu práve Vojta chcel, aby som o tom povedal niečo, tak o tom práve niečo poviem. Ale myslím si, že už som toľkokrát hovoril o Presentation 3, že už je to úplne jasné. Vy v podstate, aby ste získali hodnotu, ktorá je momentálne zobrazovaná, musíte sa opýtať práve toho Presentation 3, nie toho modelového 3, ktorý bol úplne na začiatku a ktoré reprezentuje tá CLR. Čiže tu máme nejakú animáciu, vytvoríme Basic Animation pre Key Opacity a teraz From Value nenastavíme na tú hodnotu samotného layer a teraz opacity, ale spýtame sa na tzv. Presentation layer. Čiže práve v tomto kroku urobí, čo urobí Core Animation. Core Animation efektívne normálne vytvorí kópiu toho layeru, ale z toho Presentation layeru. Čiže my sa pýtame na reálnu hodnotu, ktorá je vykreslovaná. Ono to nie je úplne presne tá hodnota, pretože je tam nejaký ten delay, ale keď to takto spravíte, tak tá animácia bude pekne akože prejde z toho stavu do ďalšieho. Toto sa dá využiť aj v prípade, ak vás zaujíma hit test. Hit test je metóda, ktorá vracia layer, na ktorý ste tapli. Čiže máte ktorý je na danej pozícii. Čiže máte nejaký CG point a teraz chcete vedieť, ktorá vrstva je najvyššie v tom poradí, v tej hierarchii. A vy keby ste sa pýtali práve toho modelového, tak zase získate nejakú milú informáciu, pretože medzi tým bežia nejaké animácie a vy vôbec neviete, čo sa deje. Ale keď sa práve spýtate toho Presentation 3, tak získate tu správny layer, ale čo musíte spraviť naspäť? Vy sa musíte naspäť spýtať na ten model layer, pretože vás zaujíma v skutočnosti ten model layer. To je ten, ktorý vy chcete, ale musíte na ňo ísť takto okľukou cez ten presentation. Čiže presentation layer, hit test a na konci chcem zase naspäť ten model layer. Čo je ešte trošku ako komplikovanejšie, je samotné pauzovanie a resumovanie animácií v CA Animation. Apple kvôli tomu vydal aj nejaký, jak to volá, Techno, to neviem, jak sa teraz volá, kde hovorí o tom, jak sa to má správne robiť. A všimnite si, že sa tu práve využíva ten CA Media Timing protokol, čiže my nastavíme ten speed na 0, ja stojím tak, že niekedy nevidíte úplne dole asi, ale až taký vysoký dnes. Čiže nastavíme ten speed na 0 a do time offset si nastavíme nejaký ten aktuálny čas. A teraz ako to spustiť? Tak to je trošku na prvý pohľad komplexnejšie. Samozrejme nastavíme ten speed na 1, to je v pohode. Teraz ten time offset vynulujeme na 0, begin time vynulujeme na 0. To kvôli tomu, aby sme sa mohli spýtať na time since pause. A čo je dôležité, že odčítame na konci ten
ten čas, ktorý už uplynul. Čiže tá animácia sa pri tomto pridaní dostáva do stavu, v ktorom bola úplne predtým, keď sme ju zapauzovali. Dúfam, že je to ako jasné. No to nie je vždy na prvý pohľad úplne, ale tak toto funguje a je to úplne super. Teraz, my keď robíme tie animácie, musíme si na strašne veľa vecí pozor. Úplne je bežné, že ľudia nepoznajú kopec zaujímavých parametrov, ktoré dokážu ten aj rendering zrýchliť, prípadne úplne pokaziť. Napríklad samotné nastavenie opakujú na hodnotu yes je relatívne zásadné, ak máte naozaj nepriesvitné objekty. Čo je zaujímavé, je, že sa mi stalo, som stiahoval nejaké images z internetu a vkladali do UI Image View a ten, aj napriek tomu, že boli všetky nepriesvitné, ale len mal niekde alpha kanál nastavený, akože existoval, všetky nastavil opakuje na novo. To si dávajte na to pozor, a keď robíte nejaký ten systém, ktorý stiahuje tie image a práve ich nastavuje do toho image, vždy to skontrolujte, že či je to nastavené správne potom. Ja som robil nejaký taký extension, ktorý práve vždy to prepísal potom revolať na tú správnu hodnotu, ktorú ja som povedal, že teda je to vždy opakujú, aj keď sa to stiahne z toho internetu. UI Group Opacity je kľúč, ktorý sa nastavuje v playliste a hovorí o tom, že všetky layery, čiže alebo views, by sa dalo povedať v tomto prípade, majú určitý iný charakter toho spracovania alfa kanálov. Vy keď vezmete, dajme tomu, nejaký view, máte 3 subview a nastavíte opacity na 0,5, sa stane to, že sa urobí 0,5 na to hlavné view a 0,5 na tie subview. A sa to zblenduje celé a vyzerá tak, že toto je nejakým spôsobom priesvitné a nad tým sú nejaké ďalšie priesvitné 3 objekty. Ale niekedy by ste chceli to, aby sa dostali ste ten efekt, že vidíte len tú spodnú vrstvu takým spôsobom, ako keby tie 3 sublayery boli jej súčasťou. Čiže nevidíte ich ako samostatné 0,5 priesvitné objekty, ale ako súčasť toho spodného layeru 0,5 priesvitného. UI View Edge Anti-aliasing je vec, ktorá nám vlastne zapne anti-aliasing na hrany samotných layerov, čo niekedy môžete fakt vyžadovať. Ak robíte také tie 3D transformácie a chcete, aby to vyzeralo fakt pekne, tak si toto musíte zapnúť, ale momentálne je to ešte strašne náročné na tie iPhony a v podstate musíte tú aplikáciu strašne štelovať, aby to fungovalo nejakým rozumným spôsobom. Tu môžem doporučiť, ak chcete mať v podstate taký zadarmo anti-aliasing. Stačí, že vezmete UI Image View, dáte mu obsah, ktorý je o 1 pixel. Jo, vidím, povedem. UI View Edge, čiže urobíte UI Image View, ktorý má 1 pixel okraj, práve ako transparentný, a vy ak otáčate, tak sa tam interpolujú tie hodnoty normálne bilineárne, keď hovorím správne, a tým pádom v podstate máte ten efekt, ktorý vyzerá úplne ako anti-aliasing, úplne zadarmo. No úplne nie, pretože je tam ešte nejaký ten blending maličký, ale 1 pixelový to je úplne nič. Potom existuje ešte metóda na cieľe Should Rasterize, ktorá hovorí o tom, že ten content of layer má byť vyrenderovaný do bitmapy a následne takýmto spôsobom používaný. Tu si musíme dať veľký pozor na to, či chápeme, akým spôsobom to celé funguje, pretože ak použijete Should Rasterize v momente, kedy je potrebné rasterizovať v každom kroku, tak je to ešte pomalšie, ako keby ste ho nezapli. Lebo čo sa robí normálne? Máte, dajme tomu, nejaké view a hýbete s ním len po obrazovke. Vtedy je možné ho vyrenderovať do bitmapy a môže sa tá bitmapa hýbať a nič sa nedieje. Ale čo sa stane, ak meníte napríklad veľkosť toho obrázka? V každom frame sa musí zmeniť celá tá bitmapa. Keď nastavíte Should Rasterize, sa robí ešte aj to, že sa to celé zakešuje a je to ešte pomalšie, ako by tam nič nebolo. Shadow Path je vec, ktorá je takmer nutná pri použití tieňov, keď ich používate trošku viac, pretože CA Animation, Core Animation vyrátava tie tiene priamo z tých pixelov
a vy keď nastavíte shadow path, tak je to strašne pomalé. Čiže keď máte, dajme tomu, jednoduché view, jednoduchý CA layer, ktorý nemeníte jeho veľkosť a chcete mať tieň, stačí nastaviť should rasterize, nastaviť ho shadow path a pôjde to strašne rýchlo a bude to v pohode. Poslednú vec, ktorú tu mám, je OpenGL trošku, ale strašne málo. Ide o to, že my keď už chceme robiť fakt animácií, ktoré sú performance náročné alebo nejakým spôsobom strašne úplne až úchylné, tak my sme doteraz nemali možnosť, vlastne ani nemáme, používať Core Image. Core Image sa v iOS myslím 4 alebo 5 síce dostavil, ale veľmi obmedzene, čiže máme možnosť nejakých pevných filtrov, ale určite nemôžeme písať tie shadery, oni tam nie sú shadery, ale tam je nejaký jazyk, nemôžeme to písať, takže nám ostáva na OpenGL. A na čo ho teda použiť? Ja som urobil niekedy dávno takúto malú knižnicu, ktorá je už strašne obsolít, ja by som mal asi ten kód prepísať trošku, ale v podstate vedel robiť takéto zaujímavé tranzitiony. Niektoré z nich sú ako relatívne jednoduché, ale napríklad, toto je ešte tiež jednoduché, ale dajme tomu ten Claude, ten je, to sa kvôli tomu, že môj počítač sa vtedy asi zbláznil, ináč to ide úplne plynule. Čiže to je animácia, kde normálne sa vyrenderuje celá tá skrina a namapuje sa na šialenú sieť trojuholníkov, tam je možno 10 000 a oni sa normálne fyzikálne nejakým spôsobom spracujú, že to tam tak pekne letí. A teraz jediná vec je, ako to dostať z toho view, ktorý je súčasťou toho view kontrolera priamo do toho OpenGL. Tak je tu taká metóda na CA layer, ktorá sa volá rendering context, ktorá je ale relatívne pomalá, čo mňa veľmi mrzí. Keď sme boli v Berlíne na iOS Tech Talku, tak sme sa bavili s nejakým evangelistom priamo od Apple a nedokázal mi poradiť nič lepšie, čiže musíme používať túto strašne pomalú metódu, ktorá jednoducho vezme tú CA layer a celý jej obsah aj zo sublayers vyrenderuje do nejaké bitmapy. V tomto prípade tu vidíte pekne, ako získať tie jednotlivé pixelové data. Nahalokujete si nejaké zečkové pole, vytvoríte nejaký bitmap kontext, tam ešte medzi tým je samozrejme strašne veľa kódu, ale takouto metódou dokážete tie jednotlivé textúr dát dostať priamo do OpenGL textúry. A tým pádom si s tým môžete robiť, čo chcete. Čiže máte, dajme tomu, dva view kontrolery a chcete medzi nimi urobiť nejakú strašne šialenú transition. Nič nie je jednoduchšie, dajme tomu, chcete urobiť nejakú náhradu modálneho kontrolera. Čiže vy normálne zavoláte present view controller ako modálne, ale ešte predtým urobíte screenshot toho pôvodného kontrolera. Potom, ako ste zavolali present view controller modálne, urobíte screenshot od druhého kontrolera. A nad to si kľudne hodíte ďalšie view, v ktorom budete robiť nejakú OpenGL animáciu, v ktorej použijete práve túto textúru a môže sa tam diať vlastne úplne všetko možné. A to by bolo odo mňa asi všetko na dnes. Tak ďakujem za pozornosť, prípadne aj máte nejaké otázky. Ďakujem. Rozblurovanie nejakej vrstvy alebo nejakého vývu, ale tak, aby to rozmazanie bolo aktívne, aj keď scrolluješ napríklad tabulkou a bolo to rozmazané, aj keď sa to hýbe. Akým spôsobom rozmázať nejaké view, dajme tomu, aby bolo rozmazané, keď sa hýbe v tabulke? No tak prečo to nevyrenderovať do UI image view a stačí tam UI image view? Existuje taký open source framework, sa volá GPY Image, ktorý práve dokáže robiť tieto veci. Na základe OpenGL shaderov dokáže zoberie si nejaký napríklad image a urobí s tým hocičo ďalšie. Čiže ty môžeš použiť práve ten render layer in context na vyrenderovanie samotného toho view, rozblurovať ho potom ako obyčajný obrázok a strediť miesto toho UI image view a máš to tam navždy rozmazané a je to extrémne rýchlo, pretože nič nie je rýchlejšie ako UI image view. Jo? Ale počkaj,
Počkaj, ale chápeme sa, on to bude rozmazané, aké sa bude hýbať tá tabulka. A počkaj, ale ty myslíš akože... Tak, Ako dynamice. Áno. Takto to myslíš. Aha, takto ako filter. Tak to je peklo, no. No, to neviem, či sa dá v podstate momentálne nejak ako efektívne spraviť. No, asi to ani nepôjde. Myslím, že nie. Tu si asi skončil. Musíš počkať, kým urobia tie core image filtre a potom si to tam niekto napíše a bude to možno fungovať, aj keď neviem, či to bude vôbec stíhať. To je ešte otázka. Bolo to aké to veľké. My, čo sme robili v OpenGL testy, koľko by nám asi stíhalo obrazovky zrozburovať na 60 frameoch. No. Fullscreenové by to stíhalo, nie? Nie? No, čiže ono je to ako tak na hranici aj so samotným OpenGL, keď si ako chcel fullscreenový prúd, dajme tomu, už z OpenGL si ako úplne na tej hranici toho výkonnosti toho iPhoneu, čiže neverím tomu, že aj ten core image, ktorý je relatívne o dosť pomalšie ako samotná OpenGL, že by to vôbec stíhal. A môže sa dá nejako fejkovať. To predrenderuj, rozmáš to a potom sa tam zobrazuj. Tě mohl bys ještě jenom popsat ten efekt, ten 3D efekt při tom scrollování v tom... Jo. Se tam vrátím, keď to nájdem. To sú nejaké animácie. Ono možno bolo najlepšie, keby som ukázal ten kód, ale ono bude asi trošku malý, to je ten efekt. Tak v podstate, toto sú obyčajné UI table view cell, hej. Čiže oni pod sebou majú tu CA layer, ktoré je vždy pod tým UI view zaviekované nejakým spôsobom. A my môžeme nastaviť pre ten layer parameter transform, čo je 3D transformácia. A tá transformácia je vtedy 3D, ako reálne 3D, že vidíme tam nejakú perspektívu, keď pre tú transformáciu parameter M34, o ktorom som hovoril predtým niekedy, možno nájdem ten slide, áno, to je druhý riadok, nastavíme na nejakú takúto hodnotu, kde tá hodnota za tým lomitkom je v podstate vzdialenosť, ako keby v bodoch oka človeka od svojho displeja. 120 je relatívne málo, ale ono sa už robí ako ten efekt relatívne dostatočný. To si treba vychytať podľa tej aplikácie. No a my keď si vlastne nastavíme takto tú transformačnú maticu, potom nad ňou môžeme zavolať rotate, ja neviem, áno, tu je práve na tom raz, 2, 3, 4, 5. riadku zhora je rotate a tu sa práve otáča okolo XY-novej osy, ale my keď chceme sa otáčať týmto spôsobom, tak je to okolo X-ovej osy. Takže okolo X-ovej osy to otočí do nejaký uhol. A o to, aký uhol to otáčame, je práve vypočítané zo scroll view tej tabulky, čiže table view content offsetu. Y-ovej súradnice konkrétne. Ono je to ako také, že by som to mal asi napísať, ale takto to je. Jo, je to primitívne. Keby si to chcel potom vidieť, tak ja ti kľudne ukážem tie zdrojáky, aby sme si to nejak vyjasnili. Keď už nie sú ďalšie otázky, tak ešte raz ďakujem za pozornosť. Dovidenia.